Zdravím vás z mojho ďalšieho videa. Dneska to bude prvá epizóda z nového Minecraftu, čo si vytvoríme nový svet. Takže dáme vytvoriť svet a teraz musíme iba čakať. Toto bude asi krátke video, neviem ešte. Inak budeme mať aspoň 15 videí iba z Minecraftu, lebo ideme tento svet sa pokúsime dorať. Dohrať Minecraft. No a spavnili sme sa tu na takom asi ostrove. A väznica, dedina. Tak to je veľmi dobré. Ideme pozrieť, či tam bude ten taký domček, kde je veľa dobrých vecí. A je to aj celkom dobré miesto na spavnutie. Tam sú ľadovce, ako pozerám. No tak ideme zatiaľ tam pozrieť, čo tam je. A vyťažíme aj toto, to bude dobre na jedlo. Ideme pozrieť do tohto domku, lebo tam mala by byť tam čestka. A budú tu 2 jablka. No, a máme aj knižku, tak to je celkom dobre. Pozrieme do ďalšieho domu. A aj tu nie je. No tak to ale nevadí, tak pozrieme ďalej. Tam už nie je dom s čestkou, tak vyťažíme zatiaľ tieto semená, čo to je. Ťažíme. Máme 14, musíme mať aspoň 20. Dobre, za chvíľu, aj tam sú ešte druhé. Chopa, tak ideme vyťažiť aj túto. Máme už 30, to je veľmi dobré. No, pol staku v podstate. To nám vidia aspoň také 2 staky čistého oného. Dobre, už sme toto doťažili. Tak pozriem do tohto domu, či tu je česká. Tento inak málo kedy vidím. Máme tu jablka aj zemiaky, tieto. Dobre, zobrali sme to. Tam už nie je nič. Chodia to. Dobre, tak ideme pozrieť ešte tam, či tam bude niečo. Ako pozerám, tak je tu dosť semena. Je tak sena, nie semena. Joj bože. Dobre, ideme ďalej. Toto ešte musíme doťažiť. Za chvíľku budeme mať aj stack. Uvidíme. Bro, to čo robil? Čo tu skáčeš? Máme 59 semena tých balíkov veľkých. Tak ideme pozrieť zatiaľ do týchto domov, čo tu bude. Máme tu chleba, ale aj saplingy. Tak zatiaľ poberieme tieto veci. A v tomto dome by mal, dobre som si typol. Tieto armor. Dobre, ideme pozrieť ešte hore, či tam nebude dačo. Alebo možno si môžeme ešte teraz. No áno, môžeme. Tu koľko máme stakov? Počkajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No 8 a s tým. A 19. Tak to sme riadne veľa mali. A chleba si asi budeme musieť s craftingom. No tak vyťažíme si drevo. Tam je krava. Alebo ja ich nalákam potom na seba. Dobre, drevo máme vyťažené, tak ideme pozrieť ešte tu nak. A tu je ďalšie, takže máme v podstate dokopy sme mali 64 stack celý. Ale to je náhodou veľmi dobré. Joj, táto voda. Máme tieto všetky ostatné balíky. A malý väzničan. Čo
Čus. Joj, sorry. Prepáč. Bože, on je taký malinký. Dobre, dá sa to ako dostať dovnútra? Aha, dá to sú dvere. Dobre, doťažili sme, ideme ešte doťažiť tento kúsoček. A musíme sa dostať ešte hore. Bože, táto voda. A teda taký dobrá je celkom, lebo dostaneme sa aspoň pomocou nej hore. No, za chvíľku budeme už tam. Dobre, sme tam, ešte kúsoček vyliesť. Joj. Dobre, sme tu úplne hore. Tu sú to fakt iba 2 domy. Bra. Zase, aj tak tam nie je portál, ale... No, tento svet môže byť celkom dobre rozohraný. Tunak je tento biom. Čiže napíšte mi potom do komentára, či mám nájsť ďalšiu dedinu. Tak zatiaľ idem pozrieť tu za tento kopec, čo tu bude. A tento bán je celkom čile. Najeme sa, lebo som hladný. A tu bude... Nie! Joj, bože, som sa zlakol. Dobre, tak zatiaľ takto iba budeme robiť. A ovca hneď prvá. Dobre, ideme pozrieť tunak. To vyzerá ako Candy Blossoms Grow Garden. Dobre, a ďalšia väznica. A sú tam dva tie dobré domy. Yes. Uvidíme, či budeme mať aspoň nejaký diamant. Tak ideme tam pozrieť. Bože môj, to je jaké laky. Za týmto kopcom je dedina. A ešte to je takáto bom. Cikokso. Toto je riadne dobrý svet. Pozrieme, čo to bude. No, veľa železa, ale máme aj krumpač, to je veľmi dobré na začiatok. Dobre, toto vyhodíme, to nám už netreba, lebo to je slabý. A zase krumpače. A máme aspoň 11. O nich. Dobre, napapáme sa jablka. A bude to ešte dačo? Skúba. Dobre, tak zatiaľ si asi zoberieme tieto zemiaky. A máme ich 45. A tu sú spojené dokonca farmy. Tak pozbierame všetko, prečo nie? No len teraz musím rozmýšľať, kde si dáme dom. Máme toto vyhodíme a aj toto. Dobre, ok, máme. A je tu celkom dosť vecí. Tak ja zatiaľ budem asi spať v tomto dome. To by... nie, čestka. Dobre, idem nájsť dom, kde budem prespávať. Ale to je v podstate jedno, že tu niekde prespím. Tu napríklad. Máme ďalšie jablka aj zemiaky, tak pozbierame. Zoberieme aj taký cobblestone. Minecraft, kde ťažíme z oného. A iron. Takto vysoko môže byť iron. Dobre, postavíme sa späť z tohto. Dobre, tak ideme asi teraz prespať. A on to znova zasadil, Dobre, tak to má
A máme na crafting table. Alebo nie, ja si dám toto ešte hore a pôjdem zobrať všetko toto. Vykraftím si crafting a tony. Tyčky, aby som si mohol postaviť sekierku. Takúto, dobre, máme. A teraz už iba prespať stačí. Hej, chodec. A prečo mne ide spať? Alebo si rovno vykraftím chlebák, pôjde. Takto by sa to malo. Aha, hej, dobro. No dobre, ostatok si necháme, aby sme potom mohli tie zvieratá rozmnožiť. A počkaj, tento predáva. Máme 11 emeraldov zatiaľ. To je náhodou dosť dobré na začiatok. Dobre, už sme vstali z postele, tak dáme si tu na hore veci, napapáme sa. A idem vyťažiť drevo z farmy tam. No hej, tu presne. Aby sme mali dostatok dreva na náš nový dom a aby sme mali proste. Joj, bože, som si nevšimol. No, vystavíme sa asi s týmto kúskom. Ďalej je tak. No dobre, ťažíme. Máme zatiaľ 20 dreva, tak keď doťažíme, uvidíme, koľko budeme mať. Dobre, ja aj toto môžem. Čo predáva? Za 26. Ja si kúpim toto jedlo. A potom by som si kúpil ešte možno... Koľko máme emeraldov? 8. To mi možno vystačí. Tých 18 kokisiek. Dobre, zoberieme si aj tento zemiaky, brambory. Dobre, ešte kúsoček a budeme musieť ešte dotážiť toto drevo. Dobre, toto bolo všetko z tohto videa. Nezabudnite dať like a odber, tak uvidíme sa na ďalšej epizóde, tak čaute.